6. máj je Medzinárodným dňom bez diét a pripomíname si ho od roku 1992. Jeho vznik iniciovala feministka Mary Evans. Cieľom jej snaženia bolo, aby si ľudia konečne uvedomili nezmyselnosť celého diétového biznisu a prestali bažiť po ideálnych mierach, ktoré sú len nič nehovoriacimi číslami a s krásou ani hodnotou človeka nemajú vôbec nič spoločné. Napriek tomu na týchto hodnotách stojí celá tzv. Západná civilizácia, ale snažiť sa treba a osveta nemôže uškodiť. Možno si práve dnes niekto ďalší uprace v hlave a pochopí, že týranie sa dietami nemá zmysel. Cieľom predsa nie je byť štíhlym, ale zdravým a šťastným človekom. Ak súhlasíte, môžete sa 6. mája pridať. Symbolom Medzinárodného dňa bez diét je modrá stuha, ktorá upozorňuje aj na to, že tínedžerky si berú príklad z vychudnutých modeliek a padajú do pazúrov anorexie a bulímie. Tieto závažné, často neliečené ochorenia postihujú až takmer 5% dospievajúcej mládeže a úmrtnosť je desivá, až 15% pri anorexii a do 9% pri bulímii. Takže tento deň je tu v podstate preto, aby sme konečne skoncovali s dietnými režimami, ktoré nám neprinášajú nič dobré a prestali mladým vnúcovať reklamami ideálne miery čohokoľvek.